Krásny deň prajem všetkým. Pozdravujem vás z tohto trhoviska, ktoré pripravujeme tento rok už asi 10. krát, pretože sa zvyšuje záujem ľudí o takéto podujatie, čo sa páči aj nám, aj teda aj ľuďom, tak sme sa rozhodli, že budeme pokračovať v tomto podujatí, budeme robiť aj budúci rok, začneme niekedy koncom januára. Robíme to na Hlinách 7, Jarná 20, na základnej škole. Na dvore prostredie je veľmi pekné, príjemné a pozývam vás vlastne, ak to ešte dneska stihnete, tak aj dneska, a keď nie, tak v januári. Môžete si nájsť informácie o tomto na facebookovej stránke Trhovisko pre Žilinsko. Okrem toho, že sa tu konajú gazdovské trhy, kde vlastne ľudia prezentujú svoje produkty, robia si produkty, tu prezentujú aj remeselníci, a takisto pozývame aj tých, ktorí chcú predávať nejaké nadbytočné veci, ktoré máte buď v garáži, v skriniach, neviete sa toho zbaviť, nechcete sa toho zbaviť nejakým spôsobom, že len do smeti, tak prídete, môžete si to tu poponúkať medzi sebou. Takže tešíme sa na ďalšiu spoluprácu, prajem vám príjemné sviatky a všetko dobré do nového roka a hlavne veľa zdravíčka. Dovidenia.